Niekedy sa medzi svetlom a tieňom objaví niečo, čo do týchto vzorcov nezapadá. A práve taký je dnešný príbeh. Čo ak medzi nebom a zemou skutočne niečo existuje? Čo ak je to pravda? Všade, kde stúpol, bolo počuť v diaľke, že sa trasie zem. Naše prvé kroky viedli do Bukovca. Že tu je to miesto. Raz som tu prišiel a bol tu celý strom na tom stole. Máš nejaké racionálne vysvetlenie, že čo mohlo spôsobiť, že ten oheň naozaj zhasol? Za čo? Hovorím, to je čistý kolaps. Si šťastný v živote? Tak ja som ako každý deň ráno som rád, že sa narodím a že ako každý deň môžeš oslavovať, že si sa dožil. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.